Ahoj všetci! Premýšľali ste niekedy nad tým, že by váš život mohol byť trochu viac slnečný? Ukážem vám, ako to dosiahnuť. Život má svoje vzostupy a pády a niekedy sa cítime, ako by sme uviazli v kolaji. Ale viete čo? Každý deň prináša novú šancu všetko zmeniť. Predstavte si, že sa zobudíte s úsmevom, nadšení z príležitostí, ktoré vás čakajú. To nie je len sen. Je to úplne možné. Začnite tým, že sa zameriate na malé radosti. Teplo slnka, smiech priateľa alebo dokonca pocit uspokojenia z dokončenej úlohy. Tieto momenty sa sčítavajú a vytvárajú mozaiku šťastia a naplnenia. Pamätajte, že máte moc formovať svoju realitu. Stanovte si svoje zámery, venujte sa svojim vášňam a urobte prvý krok k svojim cieľom. Obklopte sa pozitivitou a sledujte, ako sa váš svet mení. Keď sa objavia výzvy, vnímajte ich ako schodíky, nie ako prekážky. Každá prekážka je skrytá lekcia, ktorá vás učí odolnosti a sile. A hoci cesta môže byť náročná, cieľ stojí za každé úsilie. Verte si, pretože ste schopní úžasných vecí. Váš potenciál je neobmedzený a vaša budúcnosť je jasná. Tak sa zhlboka nadýchnite, užite si cestu a zažiarte svojim svetlom. Život je krásny a čaká na to, kým z neho vyťažíte maximum. Poďme spraviť dnešok výnimočným. Pamätajte, život bude jasnejší a lepší. Kráčajte vpred, zostaňte pozitívni a nikdy neprestaňte veriť v seba.